Milé dámy, milí páni, toto je upotávka na ďalší náš seminár z cyklu Sceľovanie so svetlom. Seminárik bude o druhom malom triglave Krišeň, Lele a Ledič, vládcov znamení Vodnárvo v Svarogovom kruhu, ktorý je rezonančne súzvučný s kónom dávania. Súčasne Lele, vládca znamenia draka v Perúnovom kruhu, ktorý je rezonančne súzvučný s konom reinkarnácie a ďalej s vodnárom, ledičom, vládcom znamenia vodnára v svetoviedovom kruhu, v tom klasickom, čo väčšina ľudí pozná, ktorý je rezonančne súzvučný opäť s konom dávania. A celý kvadrant Božej múdrosti, v ktorom sa nachádzame v Svarogovom kruhu a svetoviedovom kruhu a súčasne kvadrant Božej moci, v ktorom sa nachádzame v Perúnovom kruhu, kladie na nás požiadavky, aby sme sa rozhodli slobodne, správne nájsť svoje povinnosti, rozhodli sa ich slobodne plniť, aby sme týmto plnením dostali všetky pomoci, ktoré sú vlastne na stole. Seminárik bude v stredu 7. februára o 17. hodine. Je to mimoriadne dôležitý seminár, nakoľko nebudeme si hovoriť výhradne ako v prvom semináriku iba o pápaní svetielka, vyžarovaní svetla, ktoré práve máme prestreté na stole, ale budeme si hovoriť aj o ďalšej možnosti vnímať opätovne sviatok hromníc v pozemskom dennodennom živote, plnom pôsobení, pretože múdrosť veľká je, nakoľko Svarok, Perúno a Svetoviet jedno sú. Práve na hromnice, ktorých základným dňom je samozrejme stred pohybu Zeme vo Vodnárovi, čiže 4. nedeľa 4. februára, a tento dej od vôle Božej z božskej časti Hradu Grálu prúdi cez jednotlivé úrovne až k Perúnovi, od Perúna k Svetoviedovi, pri ktorom sú vlastne aj na soche, ktorú formovali naši predkovia, zvýraznené dary, ktoré človek od Perúna môže dostať, a síce vlastne bytostné jadro, ktoré prijíma do slnečnej pletene, ktoré mu umožňuje dynamickejšie pôsobiť v dennodennom živote, a tieto slávnosti prebiehajú opätovne na zemi počas hromníc, čiže ľudskí duchovia, ktorí sú čisté Janky s láskou v srdci alebo čistí Jankovia s láskou v srdci, môžu opätovne prijímať plamene Božej múdrosti, Božej dobroty, Božej moci a Božej sily. Božia moc v povestiach je v starých legendách pripisovaná vlastne alebo popisovaná ako hrdinstvo hrdina. S týmto plameňom v minulosti uskutočnil to, čo nevedeli uskutočniť armády v Grécku, vlastne rôzne eposy popísané u našich predkov. To boli všetky štyri plamene, ktoré počas hromníc ľudských duchovia, ktorí naozaj chápali jednotlivé kóny, mohli prijať. Takže budeme si o tom podrobne hovoriť, čo sa deje na hromnice,
ako sa dá pápať svetielko ešte vyššieho druhu, čiže prijať vlastne do svojho vyžarovania časť svetla ako dar Perúna. No a samozrejme to, čo sme si už hovorili a cez kalendári krátkosti si to môžeme zopakovať, pretože samozrejme, čo sa týka témy seminárika, budeme o tom hovoriť. Čiže jednak vlastne Krišen, ktorý hovorí, on je život, Lala, ktorý hovorí, nechci to, čo ti nepatrí, a Vodnár, Ledič v pozemskom hovorí, že sa topia hlady pro smerovanie nášho ducha, že Božie živé slovo je nám na blízku. No a keď si to promietneme na kóny, kón dávania. Máme byť príkladom správneho dávania, dávať tam, kde sa má dávať a tam, kde sa má nemá dávať, kde ľudia lenivejú nedávať, snažiť sa byť príkladom. Kón reinkarnácie, žltá farba, rezonančne súzvučná, znamenia draka. Nechci to, čo ti nepatrí, hovorí ale vládca znamenia dráka, je práve kon, ktorý jednoducho musíme konečne prijať. Musíme prijať to miesto, kam sme boli postavení v tom pozemskom živote. Zhodnotiť si, čo nám to má povedať, akú výzvu nám to prináša. Chopiť sa toho a naučiť sa správnym spôsobom k tomu pristúpiť. A Ledič dole vo Vodnárovi hovorí o tom, opäť je to kon dávania, avšak rozdiel je presne tak, ako vo výklade darov, ktorý robíme v astrológii. Krišeň vlastne v Svarogovom kruhu hovorí, v čom máme byť príkladom. Lala v Perunovom kruhu hovorí, čo sa máme v danej dobe naučiť. A Ledič v svetoviedomom kruhu hovorí, čo máme odčiniť. Čiže všade tam, kde sme pristali k lenivosti, či už našich detí, alebo rodičov, alebo manželov, manželiek a tak ďalej a tak ďalej. Prestať nesprávnym spôsobom dávať, začať dávať správnym spôsobom. Správny spôsob dávania obsahuje lásku, dáva človeku výhradne to, čo mu pomáha byť lepším, ušlachtilejším, zdvorilejším. Samozrejme, v rámci týchto procesov budeme si hovoriť aj o samotných konoch bližšie, ale najmä o tom, aký je súvis vyžarovaní svetla v tomto období s našou čakrou zozadu modrofialová, ktorá je z druhej strany ako tretie oko, ktoré ľudia poznajú, nepoznajú však, že zo stredu vlastne, z toho energetického centra idú vyžarovania svetla aj dopredu, aj dozadu. Čiže máme tam tých ďalších 5 poltónov, ktoré sú aj na klaviatúre, čiže dokopy 7 tónov, 5 poltónov, 12 farieb, 12 farieb znamení, 12 farieb Božieho svetla. A sprostredkovávať vlastne múdrosť je vidieť v pozemskom svete, kde ju treba dať, kde je aká biedná realita, do ktorej sa dá dať impuls, ako z nej von. Súčasne žltý meridian, ktorým tečie vlastne vyžarovanie svetla do srdcového systému. Je to systém, ktorý je síce nazývaný ako dráha pečenie, ale je to systém, ktorým je zásobovaný srdcovocievny systém a naše srdiečko. Tu vlastne sa rozhoduje, tak ako Ledič hovorí, či pôjdeme priamo alebo krivou cestou, či pôjdeme nahor ku svetlu, alebo skok dolu do temnot. Súčasne, samozrejme, Ledič v pozemskom svetoviedomom kruhu ovláda holenné kosti.
je potrebné si uvedomiť, že to, čo budeme všetko hovoriť, akým spôsobom tieto vyžarovania jednoducho papať mňam, akým spôsobom cez bachové kvety alebo naše pôvodné olejkárstvo alebo naše náramky si pomôcť v tomto období, v ktorom vlastne naši predkovia ako v období fašiangu vlastne snažili sa naozaj maximálnej miere prijať Božie pomoci, použiť ich v dennodennom živote na rozsvietenie všetkého, čo jednoducho chcení, myslení a reči a činoch mohli svetlejšie robiť. Samozrejme, budeme si hovoriť opäť o kone, buď svetlo, aby sme teda všetko robili svetlejšie, celé naše konanie sa prispôsobilo tomuto kónu všemohúceho, z ktorého vznikol zákon vo stvorení. A samozrejme, tým pádom vedeli sme jasnejšie a zreteľnejšie používať jednotlivé kóny, a kón výmeny, kón Božej dobroty, vlastne kvadrant, v ktorom sa nachádzame. A vlastne hovorili sme si v predchádzajúcej prednáške, v predchádzajúcom seminári o kóne zmeny rybičiek. Teraz si budeme hovoriť o kóne dávania vodnára a na budúci seminári uzavrieme tento kvadrant s svarogov kruh, si budeme hovoriť o kóne vďaky. Samozrejme, súčasne je to v Perúnovom kruhu otázka učenia sa vlastne jednotlivých kónov k používaniu, k rozsvecovaniu svojho organizmu. Mali sme minulý mesiac kón rezonancie cez znamenie zajaca. Tento mesiac máme kón reinkarnácie cez znamenie draka. No a cez znamenie hada v budúcom mesiaci budeme mať kón karmy. Takže je to opäť nesmierne množstvo pomoci. Máte sa na čo tešiť. Opakujem ešte raz. Srdečne vás pozývame na ďalší náš seminár z cyklu Sceľovanie so svetlom. Budeme si hovoriť o druhom malom triglave, Krišeň vládca znamenia vodnára, svarogovom kruhu, Lala vládca znamenia draka v Perúnovom kruhu a Ledič vládca znamenia vodnára vo svetoviedovom kruhu. Ako náhle si to prepojíme rezonančne s kónmi, tak vlastne so svarogovým kruhom súzúči s vodnárom kón dávania, máme byť príkladom správneho dávania, máme sa naučiť správnym spôsobom v zmysle Božích zákonov dávať, aby to, čo robíme, prospievalo vývoju ľudského ducha. Súčasne vlastne s Lalem vládcom znamenia draka súzvučí kon a reinkarnácie. Ak však keďže je to Perúnov kruh, tu je potreba naučiť sa konečne tento kón takisto správne v dennodennom živote používať. A čo sa týka vlastne svetoviedového kruhu, ten hovorí opäť vyžarovaním vodnára rezonančne súzvučným s kónom dávania o tom, aby sme napravili všetko, čo sme nesprávnym dávaním spôsobili, pokračovali v takom dávaní, v ktorom sme prinášali ozajstné požehnanie a súčasne začali dávať tam, kde sme nedávali. Takže seminárik bude v stredu,
7. februára o 17. hodine. Tešíme sa na vás. Dovidenia. Do počutia.